Krásny deň. Dnes je 18.7. Po dnešnej aktualizácii svetla, kedy som sa zobudila a zacítila svoje pole prvýkrát cez srdce, úplné odovzdanie sa mimo ega ma vyhnalo do prírody. V malom mestečku, kde žijem, a od malička si uvedomujem jeho nádheru. Keď som venčila aj svojich psíkov, ktorí tu už nie sú, ale mám mačičky. Kedy mám pocit, že nič iné v živote už nepotrebujem. Mám všetko. Keď mám svoje telo, čistú myseľ, tlčúce srdce a lásku. Je to tu ako Achnatónovo stratené mesto Amon-Rā a toftové tablety. Dnes ma vyhnali zelené Andary ako morská péna plné bubliniek. Netušila som, kam idem a kde ma srdce zaveje spolu s vetrom. Ale naozaj je tu kopec prírodných krás. Mali by si to ľudia trošku viac ceniť a vážiť. Už viem, prečo ma do tohto mesta stále ťahalo vracať sa sem, aj keď som bola v tamojšom živote pred aktualizáciou Akášu v roku 2020 cez 5. dimenziu v Bratislave. Nebola som schopná tam žiť. Pre mňa nie je veľkomesto. Ruch, nákupné centrá a výhľad z okna na nemocnicu život, ale ma to tam doslova zabíjalo. Najradšej by som už v živote nikdy nechodila do lineárnej práce a nechala sa tu rozplynúť za celý život a bola ako divoženka v lese. Na veky. Nech ma nikto nehľadá, nech mi už nikto nič nehovorí. Milujem to tu. A tak to je. Nič mi nehovoria drahé výlety ani dovolenky, lebo vnútri cítim, že to nepotrebujem. More je krásna vec, ale mestá nie. Ani drahé. Všelijaké historické pamiatky. Čo tam mám obdivovať, keď v paralelných realitách vnútri cítim únavu od toho, keď som to miliardykrát videla a zažívala. Ja milujem prírodu a jej krásy. A nie budovy, ktoré postavili ľudia v prahistórii, ktorých som možno bola aj súčasťou. Staré sprachnivené múry. Ľudí, biorobotov tisíce rokov, ktorí sa učili len práci s málo citom. Čo som chcela povedať je, ako cítim Andary stále viac, aj keď ich ešte nepočujem. A čo to pre mňa znamená, keď sa vyžiada Dana, aby som ju nosila, alebo s ňou pracovala v rôznych veľkostí od 3-4 kilových po tie najmenšie. Je ako keby zmena osobnosti. Úplné vcítenie sa do pulzu Andary, zjednotenie sa s ňou
a vyjadrovanie sa cez ňu. Ako keby som to bola úplne iným človekom, ale som to stále ja, moja duša. Zelené andery sú príroda, láska, tablety, DNA. Všetky andery sú DNA. Modré andary, zafírovo modré tyrkysové, tá, ktorá sa mi v ruke rozpadla, sú andary reči, zvukov zvierat, hrdla, krku a atlantského kryštálu. Kedy nebudú ticho, oni sú není nikdy ticho. Oni sa nie že pohádajú, ale oni si povedia, čo chcú povedať. Ja keď nosím andaru zafírovú, ktorú milujem, tyrkysovú, delfíniu, veľrybiu, ktoré sa mi aj žiadajú nakúpiť momentálne, spolu s oblohovým ešte. Alebo aj červené andary, modré andary. Ona sa potrebuje vyjadriť. Tú dušu, ktorá dlho prítomná nebola tisíce rokov. Tú lásku a to pradávno podstaty ľudského bytia. Ľudské bytie. Ja som nikdy takúto nádhernú prítomnosť necítila ako teraz. A je mi úplne do plaču. Rozplievajúca s celým svojim srdcom. Si sedím v tráve, v neznáme, v divočine. Volanie divočiny. A hovorím to, čo cítim. Kde je nekonečná láska slnečných lúčov. Prekrásnych slnečných lúčov. Nádherných. Andar. Duše. Poviem ti, sestrička, z galaxie, ktorá si sa zrodila. V linearite slovenského pôvodu a na opačnom konci tzv. Sveta, kde hranice aj tak neexistujú, lebo nemáme štáty. Nemáme hranice, nemáme majetky, máme len seba a jednu planétu, jednu zem. Neexistujú rasy. Existujú posvetné kódy, zvolené inkarnácie, rozmanitosti. Všetkej rozmanitosti, aká tu kedy bola v celom vesmíre. Hybrid, all person, alebo všebytosť som si to ja premenovala, aby som nemusela nazývať nič hybridom, lebo archonsko-reptiliánske entity, ako som už veľakrát hovorím, si nás tu unášaním našich dcér, nás ako matiek a dcérov, keď som si bola dcérou a matkou, vražd a pokusov na nás vytvorili z nás aj to, čo sme s reptiliánskym mozgom otrokov. A to my musíme zmeniť. A to je len na nás. Cez srdce. A božské lono našej matky. Zeme. Kozmickej matky. Mám taký zvláštny hlas od malička. Málo kedy sama seba viem počúvať.
Ale už sa to trošku aj mení. Takže Andera ako keby zmenila osobnosť a najmä napomohla aktualizácii vášho akášu na ten vyšší svetelný, ktorý bol prítomný hlavne v Egypte, ale nie v lineárnom svete hrubohmotnosti a robotizmu a stratených nás. Ako to bolí a zároveň teší, keď ste na ceste domov. Tak by som si priala, aby sme tam boli všetci konečne, bez jedného jediného človečika, osirelého a strateného v tomto systéme umelom. Ale ťažko sa všetci zmeníte zo zlodejov, klamárov. Keď aj hraných klamárov a zlodejov. Keď je vám to aj kázané, alebo to robíte aj spontánne. Alebo že drogujete a neuvedomujete si dôsledky. A keď aj áno, tak prečo nie však? Alebo nestriedania všelijakých možných partnerov a zneužívania spodku svojho lona. Andera je svetelná bytosť lásky, ktorá vás vyhodí z kopytka a z rovnováhy. Zelienka, skarabeus, zlatoň obyčajný, lískavka dúhová, najkrajšie chrobáčiky. Však. Všetkému sme dali mená. Však prečo nie? Kráse obdivovať na zemi rozmanitosť. Štvrtá dimenzia si dokáže Anderi nacítiť, s nimi pracovať, aj keď nimi bola napichaná. Kto vie, kde to tí eteriáni, novozemšťania videli, že by to tak mohlo byť možné. Anderiánskym prachom očkovača, tým svojim multidimenzionálnym zrakom špehovačov. A zároveň priateľov. Kryjúcich sa za maskami shapeshiftov, o ktorých aj viete, ale nepoviete. Lebo sa kryjú. A ja o nich viem spontánne. Keď by už mohli prestať s tým. Teším sa na deň, kedy sa ja stanem spracovaním vlastnej kundalíny avatarov.
a budem spolu nažívať s celou svojou aj lineárnou, aj nelineárnou rodinou. Matka svojho otca, matka svojej matky a rôzne iné rodové línie. A je tu dokopy ľudia moji 8 detí, ktoré tu v linearite takto spolu boli osudom spojení, dohodou duší, ale stále budú tvrdiť, že si to nezvolili, ako strašne trpeli. Ale vybrali si to, bohužiaľ, každý, čo sme sa sem inkarnovali, sme presne vedeli, do čoho ideme, lebo to bol plán duše. Nuž, a odžívanie karmy to kolom dokola, aby sme sa z toho jedného krásneho dňa dostali. Tisíce rokov nekonečných inkarnácií. Bože, ďakujem ti, že sa ten tvrdý plán a tréning školy aspoň trošku darí, alebo aj veľmi. Každý vo svojom prebúdzaní, keď zistí, o čo v tej škole vlastne išlo. Aký tvrdý tréning to bol. Tak si trošku poplače, očistí to a uvedomí si, že stálo to vlastne za to. Kopec úmrtí a bolesti do nekonečnosti a lásky. Na tejto planéte je veľké spojenie tej temnoty a svetla v jednom. To je to aj yin a yang, ale tuto to nejde inak. Jedine tak. Spojenie temnoty a svetla. Eterické svetelné bytosti vznikali tiež. Napríklad Laereni, Liran Felin Avatar, vteľovaním sa humanoidných vyšších akášov do zvierat, tisíceročným vývojom, aby vznikol humanoid bytosť a osídlovali svoje planéty. Ale človek vznikol zo skúmavky, spojením archanielských hráz a potom zasahovaním temných hráz do toho, čo spôsobilo aj pád Lemúria a Atlantis, kde sme boli donesení v archách, ktoré sú pod susedným štátom. Ale detoxikácia Zeme príde ešte len hlbšie. Je neuveriteľne stará, nemá vek ani ona. Ale na to, aby sa prečistila, zdetoxikovala, obnovila, vojde do veľkých kataklizmatických zmien, nie len teraz. Kedy tu chvíľočku pravdepodobne nebude možný život. A čaká sa na prebudenie všetkých, aj evakuáciu. Všetko je pravdepodobne už aj pochystané na to, čo príde. A my ju znova postavíme na nohy. Ale už v miery na veky. No nebudeme žiť. Pretože vieme, čo znamenal pád do Abadonu, čiernej diery limba. A temná skúsenosť našej DNA za veky zostane a tým pádom bude na veky chránená. Naša milovaná planéta. Záhrada. Keby povrch Marsu sa zachrániť nepodarilo, jeho obnova bude ešte trvať nejaký čas. A ako náš milovaný Tiamat vybuchol. Tiamat, Tara, Atlantis, CERNom a rôznym iným manipulátorstvom.
A znovu budeme tvoriť andary, kryštálové nádhery a chrámy. Spolunažívaní, cítení tlkotu srdca, zeme. Prajem vám dostať sa aspoň do toho štádia v okamihu, v ktorom som teraz ja a cítiť slobodu a lásku k všetkému tomu, čo je láska a kde sídli pravý zdroj Boh, zdrojové dáta svetelné. To je ten Duch Svätý, ktorý prichádza a oživuje tú múdrosť Hadale, ktorý je zároveň pekne zákerný. A ktorý zradil. Ale v prírode je to bytosť zviera, ktorý má zvieraciu dušu. Zvieracia akáž zo zvieracej ríše. Hoci mačičky, psíkovia, všetky zvieratka, ktoré milujeme, sú často múdrejšie ako človek. Robot. Vážme si ich a milujme všetko, čo nás obklopuje. Je to vedomie rastliny, živočíchov, vtákov, oblohy, éteru, živlov, ako všetko, čo sa zjednocuje. Jedno. Ďakujem. Aloha. Eternal. Eternals. Eterické. Všebytosť. All persons. Hybrid nebudem používať. Nie som s tým stotožnená. Ľúbim vás a veľmi. Klaniam sa s pokorou a vďačnosťou všetkému, čo dýcha a žije lásku. Ďakujem.